Poďme hodiť do mozgožrúta Aničku. Anička. Anička. Vynikajúco. Teraz by si dal písmenko žrút Oliverka. Výborne. A nie len Oliverka, ale aj Rudyho. Výborne. A čo tak dať si Esterku? Kde je Esterka? No, kde je Esterka? Nie je na zemi, na stole je. Pekne pozri ešte raz. Kde je Esterka? Aha, výborne. No ale ja som strašne hladný, trošku rýchlo potrebujem písmenko T ako Tamarka. Tamarku, ja chcem Tamarku. No a teraz ďakujem, hoď mi rýchlo do brúška. A teraz mi prosím ťa nájdi Gusta. Výborne. A teraz Janku. Fantasticky. A čo tak ešte Filipka? No. A Cecilku. A Hanu. A Karolinku. A Miška. Počkaj. Tak. A Zdenka. Už má skoro plné brúško, ale ešte by som si dal Laca. Laco. No, kde je L? No je, hľadaj ho. Toto takto nechaj otočené, to je dvojité V, ale hľadaj Laca. Výborne. A Barborku? No, to tam nedávame. Áno, lebo také meno nepoznáme. Dobre, dáme Barborku. Barborku si dám pod zúbky. Kde je Barborka? No kde je? Hľadaj. No kde je B? No kde je B? A čo tak si dať Ivanku? Rýchlo, lebo mi to príde zjesť druhý písmenko žrút. Ivanku. Ivanku. No hľadaj ho, je tam. Daj si ich takto bližšie k sebe, aby si ich všetky videla. No, a kde je Ivanka? Kde je? Ivanka. No, aké písmenko hľadáme? Aké hľadáme písmenko? Esterka, pýtam sa, aké hľadáme písmenko? Aké hľadáme písmenko? Ivanka má aké písmenko? A ako vyzerá I písmenko? Je to len taká rovná čiarka? No tak, ak ti je rovná čiarka? Čože nevidíš? Podaš mi. Ale, veď Ester, a toto je čo? No, Ivanku do brúška, ja už som celkom vyhľadol, ty ideš veľmi pomaly, Esterka. To je Ivan. No, tak Ivanku mi daj a rýchlo mi nájdi aj napríklad takú Uršulu. No, kde je U? Sústreď sa. Rýchlo, lebo mozgu... Ester. A ešte takého Viktorka, alebo Vikinku. A čo takého Dušanka? A čo takého kvásnicu Peťka? A čo takého Ninku? Nie. Výborne. A ostali nám také ťažké písmenka. Dajme X spapať, písmenko žrútovi, Xavera, Q, Gvido. Počkaj, čo to máš v tej druhej ručke? Q sme dali, dáme, iba Q mu daj. Q, dobre. Teraz mu daj dvojité V. A posledné ti aké ostalo? Ukáž nám. Čo to je za písmenko? V.
Nie, to je čo? V. V. Aké je to písmenko? I. Silon. Tak. No čo písmenko, Žrút? Aký si? Najedený. Super. Máme ich tam všetky? Áno. Dobre. Tak ahoj, zakývaj mu ručičkou. Ceruz mu daj. Čau.